Vidieť a byť videný. Túto zásadu je treba dodržiavať najmä na cestách. Podľa polície na ľahkovážne správanie doplatil životom v sobotu v skorých ranných hodinách 34-ročný muž z okresu Galanta. Muž sa pešo presúval smerom od Galanty na Sládkovičovo, neosvetlený, bez reflexných prvkov a po strede cesty. Vodič, ktorý ho zachytil, ho nemal šancu vidieť. Polícia alkohol u vodiča na aute nezistila. Táto nehoda ale nebola ojedinelá. V Senici v nemocnici so zraneniami skončili ženy vo veku 81, 62 a 75 rokov. Staršie dámy chceli ráno ešte za tmy prekročiť cestu mimo vyznačeného priechodu prechodcov. Aj v tomto prípade u 21-ročnej vodičky polícia alkohol nezistila. Tretia nehoda sa odohrala v Trnave. Na Hlbokej ulici vbehol 6-ročný chlapec na priechod prechodcov, aj keď svietilo červené svetlo stoj. Vodič aj napriek snahe už nedokázal zrážke zabrániť. Malý Trnavčan utrpel vážne poranenie nohy a bol prevezený do trnavskej nemocnice. V záujme vlastnej bezpečnosti je naozaj potrebné aktívne používať reflexné doplnky, ktoré vám môžu zachrániť život.